futbal a toto nebaví. Ale čo sa týka bojových umení, tak to je niečo iné. Toto ma baví. Karate, judo, tak mňa zaujíma boj zblízka a takéto veci. Jednu ruku si dám do vrecka, hej, no a sledujte. Ja som chodil, ako co robil policajta, tak ja som chodil na fuch na judo. Level si dosiahol, alebo tak? Majster bojového umenia. Ja si navrhujem už vlastné programy na hudbu a takéto veci. Takže ja sa v tým vyznám tiež. Ja som už ako odborník, čo sa týka na počítače. Vytvorte tabulku v Exceli. Troška tomu nechápem, sa priznám. Trošku viac asi čo. No ako fakt, v takých veciach som nepracoval, takže sa v tom troška nevyznám. Zložitejšie by to nebolo, lebo Windows má okolo milión súborov. A program, ktorý by som mal navrhnúť na toto výpočty, tak má len 10 000 súborov. Takže to je rozdiel milión súborov a 10 000 súborov. Pracujem na jednom Microsofte, na jednom softveru. Ten sa bude volať Windows Media Professional. Ja to tam tak chcem prerobiť, že tam bude niečo zo sedmičk, niečo zo Linuxu, nie z 98-čky, niečo z XPčka, proste zo všetkých Windowsov. Chcem to spojiť ako do jedného, pracujem už na tým 3. rok. Mám to rozpracované, mám to na jedným uloženým harddisku. Momentálne mám ho vyťahnutý, aby sa mi nevymázalo. Software, ktorý vymýšlim, aby bol fakt predajný, aby Microsoft, ktorým im to navrhnem, aby mi ho schválili. Láska je svíňa proste, ja som furt do nej zamilovaný a chcem na ňu už navždy zabudnúť. Ja sebe nevyberem ani jednu z nich, lebo ani jednu nechcem. Jedna tu prišla kvôli peniazom, druhá sa tu prišla sa mi ukazovať, aká je debil. A ja milujem iba jednu osobu, tá osoba sa volá Zuzana a proste ona je v mojom srdci a stále aj ostane v mojom srdci. Bohužiaľ, aj keď je pravda, že 3 roky nie sme spolu, no proste furt ju miluje. Bohužiaľ, Boža moc, ja som jej slúbil lásku na celý život a ja som si to aj dodržal. Ty hlavne, ty Šimi zrobila takú haňbu, že rozmýšľam, že na tebe podám trestné oznámenie za to, co Šimi urobila. No počúvaj ma, nie že ma počúvaj, bo jak vstanem, uvidíš, co s tobou zrobím. A drž hubu, lebo hovorím ti, ty sa ku mne neozývaj. Zbal si veci a odchod. Dobre, zbal si veci a odchod. A nevymýšľaj si kokotiny, lebo dobre vieš, že to nie je pravda. Drž hubu teraz, lebo Šibula u moju kamaráta v Polách a ty si sebe vypila jednoho štamperlíka. Tak drž hubu a neklama. Nevrieskaj tu po mne, čo nevrieskaj. Keď počle som kudnia, no je dobré, čo nevrieskaj. Zbal si veci a odchod do piče stade. Ty tiež drž hubu, zbal si veci a odchod.